trošku utrácajú. Ja idem sem do stredu, aby som to opäť jedným očkom pozrel. Budeme potrebovať ešte jedno vozidlo, za ktorým sa prípadne budete ťahať. Pôjdeme v tom smere, ako aktuálne je teraz Samuraj červený 7. Chceme prejsť. Akcia bude jasná, pokiaľným spôsobom, čo najrýchlejšie je prejsť a výjsť z jamy, ktorá budeme mať stop. Tam budeme mať štát, budeme stopovať čas. Najrýchlejší čas získava fľašu karibského rumu, naše offroadu. Vymyslené to je aktuálne tak, že tu na cestu pristavíme vozidlo, o ktoré sa budú môcť za rátov, či si potiahnu lánov, prebehnú, to už nechám úplne na nich, ako si to spravia, ale kto prvý ale kto najrýchlejšie prejde tieto dve jamy, tak je víťaz a získava fľašu karibského rumu. Bude mať vyzerať a tu bude stop, čiže auto bude musieť prejsť celou jednou jamou, druhou jamou a tu má prísť do cieľa, ak sa bude lanovať nabíjakovať. Ejha, poďme sa tam pozrieť. My sme tam... Haló, vypoťahneme, dajte... Dávajte, to nevieme kedy! Takže vyhlasujeme akýmkoľvek spôsobom prejazd týchto dvoch jam od stageu. Najpierw ešte tvoj. Dawaj, najpierw ešte. Hej. Dobre, ale vyzerá to výborne, vidíme, čo robíme. Sem dolu, takže doplňam si trošku miesta.